Zlákalo ma to. No, nechcem hovoriť kvôli Pavlovi viac menej, hej. Ale mňa to baví, lebo mám lepší výhľad von z auta ako z osobného. A baví ma to. To ťa musí zobrať, to ťa musí baviť. Môj muž pracoval už v tejto firme. Občas som išla do tejto firmy sa pozrieť s ním. No a bavilo ma to. Tak som si urobila vlastne Cčko, Ečko v 55 rokoch. Začala som pracovať tu vo firme. No, musela som si široké lakte urobiť. Rôzne názory sú. Niekto hovorí, že by som mala byť pri variške, v kuchyni variť a nie za kamiónom. Ale čo sa týka, ja som dobré ohlasy mala. Furt mi ukazovali, že dobre cúvam, že good, fast, dobre, všetko dobre. Rôznorodosť práce, výplata výborná, spokojná som. Samozrejme odmeny dostávame podľa toho, aký výkon podávame. Spokojná a rada šoférujem.